Dočkáme sa teda tých zrážok a ukončíme toto dlhé obdobie sucha? To sa dozviete v tomto videjku. Zasiahne nás tlaková níž, ktorá prinesie prehánky, búrky a dážď. Poďme teda na vec. Prvé prehánky a búrky sa vyskytnú už počas noci na pondelok a pretrvávať budú na strednom Slovensku približne do 10. hodiny. Následne okolo 12. hodiny sa na viacerých miestach začnú tvoriť ďalšie búrky. Prvé by mohli vzniknúť na západe Slovenska. Najviac zrážok sa bude vyskytovať po 15. hodine, keď sa na väčšine územia západného, celého stredného a čiastočne aj východného Slovenska budú vyskytovať prehánky a aj silnejšie búrky, ktoré môžu prinášať prívalové zrážky. Následne v období približne od 17. do 20. hodiny nastanú na viacerých miestach menšie prestávky, no zrážky budú stále prítomné. Okolo 21. hodiny sa začne nad celým západným Slovenskom tvoriť súvislé dažďové pásmo, ktoré následne prejde celým Slovenskom a prinesie výdatnejšie zrážky. Zrážky by mali postupne ustávať do stredajšieho rána na väčšine územia. Na východe Slovenska budú doznievať približne do 15. hodiny. Koľko teda spadne? Pozrime sa na mapku. Veľká rozloha žltej farby znamená úhrny nad 25 mm do stredy do 15. hodiny. Najviac by mohlo spadnúť v oblasti Vyhorlatu na východe Slovenska, kde by úhrny mohli dosiahnuť aj okolo 60 mm. Najmenej zrážok očakávame v oblasti Bratislavy, no aj tam by mohlo spadnúť približne 10 až 15 mm. Bude však veľa lokalít, kde môžu byť úhrny lokálne veľmi zaujímavé. Budem rád, ak mi počas stredy budete posielať, koľko u vás spadlo.